v Levovi, ktorý sa odohrá 12.2.2025, nám pomôžu zvedomiť a otvoriť svoju jedinečnosť prijatím seba ako tvorcu vlastného života. Tento ohnivý spln prináša energiu odvahy, sebavyjadrenia a vnútorného svetla, ktoré môžeme nechať naplno rozžiariť. Keď si dovolíme veriť v seba, v svoju silu a talent, dokážeme sa presadiť, tvoriť s vášňou a kráčať za svojimi snami s istotou a odhodlaním. Nech vám tieto afirmácie pomôžu rozpaliť váš vnútorný plameň, posilniť seba dôveru a privolať úspech do vášho života. Žiarím ako slnko a s odvahou ukazujem svetu svoju pravú podstatu. Dôverujem sebe a svojmu vnútornému hlasu, som sebaistá a pevne kráčam za svojimi cieľmi. Som plná tvorivej energie, ktorá ma vedie k mojim najväčším snom. Som magnet na úspech a všetko, čo robím, vedie k naplneniu môjho poslania. Moje srdce je otvorené láske, radosti a hojnosti. Som hodná lásky a prijímam lásku do svojho života s otvoreným srdcom. Prijímam svoju jedinečnosť a s hrdosťou oslavujem, kto som. Ďakujem za každú skúšku v živote a každú bytosť v mojom príbehu. Som prirodzený vodca, inšpirujem ostatných svojou silou a vášňou. Mám odvahu presadiť sa a ukázať svetu svoju jedinečnosť. Moja odvaha a sebadôvera mi pomáhajú prekonať akúkoľvek výzvu. Verím v seba a vo svoje schopnosti. Každým dňom rozvíjam svoje talenty a zdieľam ich so svetom. Môj tvorivý plameň horí jasne a prináša mi nové nápady a inšpiráciu. Som veľkorysá a láskavá k sebe aj k iným. Láska je zdrojom mojej vnútornej sily. Tvorím život plný radosti, svetla a harmonie. Môj vnútorný oheň žiarí silou a láskou. Som stelesnením vnútornej sily a nekonečných možností. Som odvážna, konám s vášňou a nič ma nezastaví na ceste k mojim snom. A ja vnímam leva takto. Slnko žiari v hrejivom srdci leva. Životná sila sa mu vo vnútri rozochvela. Dar života si vie užiť v pozemskom svete, plody svojej práce si rád zbiera v horúcom lete. Láskavosť, čo z neho prúdi, hojí staré rany. Dotýka sa všetkých nás nežne, ako ruky našej mamy. Po jeho boku žijeme v radostnom naladení, cítime puls života a túžime po poznaní. Šľachetnosť i odvaha sa v jeho srdci skrýva. Majestátnosť a statočnosť kráľa v ňom ožíva. Jeho čistá prítomnosť nás túžbu rozohní. Je majákom, pri ktorom sa stávame sami statoční. S láskou pre vás nahrala Michaela Šerin.